sa vám niekedy stalo, že ste kúpili aj to, čo vlastne nepotrebujete? Dnes vám ukážeme, ako nakupovať v rozovom aute. Prvý krok v plánovaní. Napíšte si nákupný zoznam a držte sa ho. Takto prejdete s zbytočným nákupom. A zľavy sú skvelé, ale nechajte sa nachytať. Nie vždy to môže byť výhodné, ako napríklad niečo podobné. Z plánu podľahneme reklamám a akciám na veci, ktoré aj nepotrebujeme. Máte chuť kúpiť si niečo drahé? Ak áno, počkajte 24 hodín. Ak ste si to nekúpili, zjavne to nepotrebujete. Ak to nekúpite, máte ušetrené. Prečo? Pretože aj v kamenných obchodoch môžete niekedy zaplatiť drahšie ako na e-shopoch. Pri kúpe akéhokoľvek produktu si vždy porovnávajte ceny. Ak máte tu možno rovnaká gramáž, ale odlišná cena, ako môžeme vidieť. Keď nakupovať s rozumom, plánujte si všetko vopred, držte sa zoznamu, porovnajte ceny a hľadajte akcie. Vidíte sa impulzívnym nákupom? A v neposlednom rade nenakupujte, ak ste hladní. Ďakujeme za pozornosť. Dajte like a odber. Čaute! Čau!